Vážené dámy, vážení páni, milé sestry, milí bratia, domáci viery, vzácni priatelia. Všetkých vás srdečne vítam v našom chráme Božom na koncertnom pásme spevu Slová hudby, ktorý sme nazvali Adventná radosť. S radosťou vítam aj účinkujúcich v dnešnom programe Martina Augustína, Silviu Augustínovú, Martinu Papánkovú a Jozefa Paceka. Takisto vítam všetkých členov Spojeného speváckeho zboru, nášho ženského zborového spevokolu a mužského kremnického banického speváckeho zboru Fokoš pod vedením Jozefa Paceka, nášho zborového farára. Vážení prítomní, v prvom verši 26. piesni v našom evanjelickom spevníku sú tieto slová. Veselo spievajme, Bohu chválu vzdávajme, veď nám syna je svojho jednorodeného dal na vykúpenie a večné spasenie. Tak aj my chceme dnešným pásmom spevu Slová hudby v tomto adventnom čase, predvianočnom, pripomenúť význam príchodu na svet nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Otvorte srdcia do Koránu láske, ktorá je odkazom nášho Spasiteľa. Odpustite krivdy a neprávosti, usmiejte sa na seba a radostne precíťte atmosféru dnešného stretnutia. Želám vám veľa krásnych zážitkov, podnetných myšlienok, pokoj v duši a hojnosť Božieho požehnania.
Je blízko. Ten čas opäť klope na dvere. Tížko vchádza a tiahne duše nesmelé do sveta iného, než aký kto pozná, tam, kde sa zrodila tá láska večná. Je blízko, veď sľúbila, že znovu príde, že biedných ľudí zachráni na tisíce, privedie ku sebe v oázu pokoja, kde privíta široká náruč otcova. Je blízko. Hľa predo dvermi už postáva. Túži prísť, no zatiaľ len ticho vyčkáva. Či nájde sa, kto otvorí srdca bránu a vďačne doň príjme tú lásku nevídanú. Je blízko. Čo s tým kto a čo svet urobí? Už znieje tichá noc, hlas zvonov hlaholí, čas je už najvyšší zo sna sa prebudiť. Blízko je, treba len do Korán otvoriť. Milí priatelia, milí bratia, milé sestry, vážení a vzácni hostia, asi tak, ako si nevieme predstaviť Vianoce bez Tichej noci, tak si asi neviem predstaviť ani advent alebo záver adventu bez tohto večera tu na tomto mieste, teda v tradičnom čase záveru adventného obdobia. V jednej piesni, a možno vám ju Maťka Popánková budúci rok zaspieva, ktorú určite všetci veľmi dobre poznáte, sa spieva o tom, že vždy raz za rok sa naše mesto zmení. To je vždy vtedy, keď
ako si viac ľudí začne chodiť ulicami. Raz za rok sa naše mesto zmení. To je vždy, keď pocítime, že na svete nie sme sami. Vždy raz za rok nás živicová vôňa premení na celkom iných, nepoznaných, krajších, lepších. Raz za rok v nás zrazu zvonce zvonia. To je vždy, keď pocítime, že by sme mali byť lepší. Keď sa každé okno na sídlisku v dúhe sviečok ligoce, keď sú si všetci na blízku, tak vtedy sú Vianoce. Keď tichá noc ako hodváb pohľadká ťa po tvári, keď sú zrazu všetci doma, keď sa stromček rozžiari, vtedy sú Vianoce a celý svet sa zrazu šťastím ligoce. A spievala ju vtedy ešte malá Darinka, dnes veľká Dana Rollins. Tá pieseň má 41 rokov. Na krajších, lepších nás nechcú meniť iba Vianoce, ktoré prichádzajú opakovane rok čo rok. Ale na krajších a lepších nás chce meniť Boh sám. Boh, ktorý cez proroka Izajaša odkazuje ľudu: zhromaždite sa a príďte, spoločne sa priblížte, obráťte sa ku mne a dajte sa zachrániť všetky končiny zeme, lebo ja som Boh a iného nieto. A práve tieto slová z knihy starozákonného biblického proroka Izajaša som vybral ako akési také motto tohtoročnej adventnej radosti. Páči sa vám dnešný večer? Máte radi Vianoce? Užívate si tieto dni tak, ako žiadne iné? Aj ten dnešný večer chce prispieť k tej neopakovateľnej atmosfére adventných dní či samotných Vianoc. A tento večer pre vás pripravili ľudia, ktorí majú radi ľudí, ktorí sa v prítomnosti iných cítia dobre, ktorí chcú rozdávať radosť, vnášať akýsi pokoj do vzťahu. Sú to ľudia, ktorým je spolu dobre, sú šťastní a chcú robiť iných šťastných. A myslím, že sú dnes vďační za vašu podporu a vôbec za to, že ste si vy ostatní našli čas a prišli dnes večer sem do Božieho chrámu. A myslím si, že o to práve ide. Byť spolu. Jeden s druhým. Cítiť aj, možno aj vôňu, aj teplo toho druhého, ktorý sedí vedľa mňa v tejto kostolnej lavici. A je úplne jedno, či je to muž a či žena, mladý či starý, dieťa či dospelý, žiak, študent či učiteľ, lekár alebo obyčajný robotník. Lebo sa mi zdá, že máme k sebe čoraz ďalej. Že niekedy prestávame vnímať iných. Že občas sa stáva, že strácame zmysel spolupatričnosti, schopnosť počúvať a vnímať jeden druhého. Mnohé nedorozumenia vznikajú len preto, že sa nevieme počúvať. Máme pocit, že sme sa stali vlastníkmi pravdy a že pravda je len tá naša a nikto iný ju nemá. Chceme vidieť svet a ľudí v ňom iba čierno-bielých a pritom to nie je možné. Zhromaždite sa, spoločne sa priblížte, príďte. Obráťte sa ku mne a dajte sa zachrániť všetky končiny zeme, lebo ja som Boh a iného nieto. To je ponuka, ktorá sa neodmieta. Čo myslíte? Prajem vám, milí priatelia, čistú myseľ a správne rozhodnutie, správnu odpoveď na túto veľkorysú Božiu ponuku. Prajem vám, nech vás Pán požehná.
Nech naplní vaše nohy tancom a vaše ramena silou. Nech naplní vaše srdce dobrotou a vaše oči smiechom. Nech naplní vaše uši hudbou a váš nos príjemnými vôňami. Nech naplní vaše ústa dobrým slovom a vaše srdce radosťou. Nech vám vždy daruje život vo vašej tej pomyselnej púšti. Pokoj, trpezlivosť, čerstvú vodu a novú nádej. Nech vám všetkým daruje novú silu a zdravie tela i duše. Nech vás žehná Pán.
ešte nejaké odmeny. Ani tento rok nie som trapný s kapsičkami. Tento rok som si dovolil taký nápad alebo niečo, čo ma oslovilo, tak ma oslovili práve tieto truhličky. Truhličky prekvapení pre našich dnešných účinkujúcich. Idem tuto po mojej lavici Silvia Augustínová, flauta, ktorá nám podáva aj zo spore. Martina Potanková, speváčka naša tradičná, a organista Martin Augustín. Ja nebudem tie truhličky otvárať. Neotvárajte ich ani vy, ale nemusíte čakať až do Vianoc. Ale v tej truhličke je všetko, čo v truhličke má byť. A verím, že vám to urobí radosť. Tak primite tieto truhličky ako také skromné, malé poďakovanie, že ste si opäť našli čas a prišli medzi nás a poslúžili nám. A myslím si, že k dobrému cieľu a že nám je s vami vždy dobré a verím, že vždy radi prichádzať budete. A že toto nie je posledný adventný koncert alebo adventná radosť, lebo my si to vždycky tak hovoríme, že už naposledy. Takže nech nám to, vám to vydrží a naozaj veľmi pekne ďakujem. Musí ísť na tichú noc hore, ale my ju zaspievame tuto z dola. Ale ešte, aby som nezabudol, aj pre náš spojený spevácky zbor nejakú maličkú pozornosť. Aj pre vás mám niečo. Poviete si 4 fľaše, ale s miešaným zborom to nie je len tak. Jedno vypijú sopranistky, jedno vypijú altistky, jedno vypijú tenoristi a jedno vypijú basisti. Preto sú to 4 fľaše, ktoré si potom dáme. A takú pamiatku na dnešný večer, keď budete zdobiť vianočný stromček, zaveste si každá, alebo každý na vianočný stromček aj túto skromnú ozdôbku a nech vám pripomína práve táto ozdôbka, že máte medzi sebou ľudí, s ktorými sa stretávate, s ktorými vám je dobre a s ktorými aj niečo dobré a pekné dokážete. Ďakujem. Priatelia, ako som už povedal, že neviem si predstaviť Vianoce bez tichej noci, neviem si predstaviť záver adventu bez dnešného večera a neviem si dnešný večer predstaviť bez tichej noci, ale ešte celkom na záver, ak dovolíte, pred tichou nocou by sme sa s vami rozlúčili jednou básňou s názvom Na sklonku dňa. Končí sa deň, tma do dolín pomaly padá
Len mesiaca svit pretína černe a hviezda sa hviezdou jagá. V dome však predsa je svetla dosť. Hoc jedna je svieca, čo horí, lebo dáva ho nebeský hosť. Do duše, do srdca, čo verí. O, svieť nám len, svieť Boží Synu, svetlom pravým, rozjasní dni, čo sú ako plen, daj pokoja vráť radosť smutným. Daj nádej na zajtrajšie časy. Nech pominie zlo tohto sveta, s novým ránom pribudne krásy, to predstava s túžbou je spätá. O, Pane, príď, buď ochrancom ľudu za noci, keď tma bude všetko vôkol kryť, veď čoho si tvorcom máš v moci. Aj svieca už pomaly hasne, tichý večer noc vystriedala, iba ten mesiac svieti jasne a hviezda nám dobrú noc dáva. priatelia, brat farár spomínal, že nevie si predstaviť tento pekný adventný predvianočný čas
bez tohto nášho koncertu. A ja vám poviem pravdu, ja neviem si predstaviť, aby sme sa teraz rozišli bez toho, že by sme poďakovali aj tomu hlavnému tvorcovi tohto programu, bratovi farárovi Jožkovi Pacekovi. Ja síce nemám pred ňou tu žiaden darček, ale podal mu ruku. Poďakujem mu za to, že mu pripravil, samozrejme ostatným účinkujúcim, či spevokomu, ženskému nášmu, cirkevnému alebo panickému, ale hlavne tuto Jozefovi, ak môžem povedať, a dovolím si to povedať aj kamarátovi, za to, že toto vždycky takto pekne robí, zorganizuje a dá tomu myšlienku a ducha. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, priatelia, veľmi pekne, veľmi si to takisto vážim, ale to je tak ako v podnikaní. Môžete byť dobrý podnikateľ, ale keď nemáte pri sebe dobrých ľudí, nespravíte nič. Takže ja som vďačný za dobrých ľudí, ktorých mám pri sebe, s ktorými môžem pracovať a niečo tvoriť. Myslím, že pekné hodnoty. A že tu mám aj vás ostatných, ktorí prídete, aby ste aj ich, aj mňa, aj všetkých, aby ste podporili svojou účasťou. Tak ak chcete podporiť aj dnešný večer pri východe z kostola, tak môžete urobiť. Tradične všetkých účinkujúcich pozývam na teda malé občerstvenie, aby sme ešte chvíľu pobudli spolu. Vám všetkým, priatelia, prajem krásny zvyšok večera, požehnaný zvyšok adventného času a potom aj krásne, milostiplné a požehnané Vianoce. Pekný večer a o rok v tejto zostave. Dovidenia.